Dobrý den, dobrý den. Já bych vám rád představil herečku Martinu Zábrandskou. A právě chtěla se jí zeptat. Martino, v kolika letech jste začala hrát? Tak dobrý deň. Vec sa má tak, že ja v podstate hrám veľmi amatérsky. Prvú takú menšiu rolu som dostala asi v 14 rokoch v takom slovenskom seriáli, ale to bola len maličká rolička. A herectvo neštudujem. Vlastne študujem na gymnáziu a k tejto roli, tomuto úžasnému filmu som sa dostala náhodou cez casting, cez jednu castingovú agentúru. A proč jste si vybrala to herectví zrovna? Proč ne nějaký jako jiný střih nebo něco? Proč se vám to líbí? No, ja už som od malička mala nejaký ten cit k herectvu. Ako malá som imitovala všelijaké roly alebo seriály a podobne, zábavné relácie. A milovala som to, bol to obrovský sen, ktorý sa trochu zrealizoval, ale zároveň nie úplne, lebo nie som 100% presvedčená, či to chcem robiť v živote. Ale to, že som dostala takú možnosť zahrať si v úžasnom filme s úžasnými ľuďmi, kde som mohla spoznať kopu úžasných ľudí cez štáb, hercov a tvorcov filmu, tak to bolo neskutočné. Najradšej by som to robila v živote, ale neviem, či na to mám. Takže když jste třeba stála před kamerou, tak jste byla i nervózní? Musím sa priznať, že ani veľmi nie. Skôr som bola nervózna zo seba, či to dám dobre, ale kamera mi nejaký problém nerobila, lebo v tom momente, keď hráte, alebo keď vlastne vedete nejaký dialog s hercom, tak si tú kameru aj nevšímate. Skôr sa sústredíte na to, či to hráte dobre. No a tak z toho som bola nervózna skôr. A vlastně vy jste hrála v tom filmu Šťastný smolář a jste ze Slovenska vlastně. Jak došlo k té spolupráci, nebo jak to bylo? No, ako som spomínala, som zaregistrovaná v jednej castingovej agentúre, cez ktorú ma zavolali na casting, lebo režisér Jirka Strach hľadal vlastne dceru Šťasteny, princeznú, a hľadal v Česku, kde nenašiel údajne, tak išiel hľadať na Slovensko, rozhodil si jete na Slovensku a nejak sa mi to šťastnou náhodou podarilo. A s Jiřím Strachem se vám spolupracovalo dobře? Byl na vás hodný, nebo vás trápil, nebo jak se s ním spolupracuje? Neustále ma trápil. Nie, úžasný bol tak neskutočne flegmatický a zábavný a úžasný človek. Som veľmi rada, že som ho spoznala. Úžasný človek. Naozaj. A stále ma upokojoval. Mi dodával takú energiu a chuť do toho natáčania. A nejlepší nážitek z toho natáčení, jaký máte? Asi každý jeden. Lebo každý ten deň, natáčací deň bol svojím spôsobom špecifický, každý bol iný a každý bol plný humoru a úžasnej nálady. Prevládala tam úplne úžasná nálada na natáčanie. Ja som rada, že som mala také šťastie práve na takých skvelých ľudí. Nevedela by som si vybrať asi jeden ten zážitok. Aha. A teď ale dál pokračujete v té herecké dráze, že? No, ja som momentálne v maturitnom ročníku, takže tak zvažujem, ako vysokú školu si zvoliť. Ale ak by sa mi to podarilo, tak by som teda možno skúsila to herectvo, ale vyberám si aj takú trošku inú cestu. To sú možno medzinárodné vzťahy, nejaké diplomatické alebo niečo. A keď mi je to osudovo dané, tak sa k tomu snad nejak dostanem naspäť, alebo skúsim znova. Keď sa nepodarí dostať na tú školu, tak skúsim ju znova. A kdybychom třeba my, jako neslyšící, natáčeli nějaký film a potřebovali bychom pěknou herečku, tak mohli bychom vás oslovit?
Samozrejme, ja si veľmi rada s vami zahrám. Teda ak by som mala takú možnosť si s vami zahrať, veľmi rada. Tak moc děkujeme, my jsme taky rádi a držím palce, hlavně ať se dostanete na vysokou školu a s tím třeba skoupíte i to herectví a děkuji moc za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne. Nasledanou.